že ja som melódy, spájam zvuky prírody, ľúbim hudbu, radosť, smiech, roztancujem celý svet. Ja som vaša melódia, stále hravá, stále iná, tak sa poďme spolu hrať, pesničky si zaspievať. Poď si zahrať aj ty s nami, nech na hudbu nie sme sami, miluj tóny, radosť, smiech, roztancujme celý svet. Čo to tu robíte? Ideme do parku. Vy ste sa kam vybrali? Stretli sme sa pri zmrzke a rozhodli sme sa, že ideme pozrieť skladateľa Miloša. Dlho sme ho nevideli. Ja som už dávno premýšľala, že ho pôjdem navštíviť. S kamoškami sme chceli založiť rockovú kapelu, len nevieme ako na to. Hudba nás baví, ale musíme sa ešte veľa o nej naučiť. A ja som tu už bol. Dúfal som, že ho vidím v parku, ale nestretol som ho. Veď viete, že nám slúbil, že si môžeme zahrať na hudobných nástroch. To by bolo super. Ja by som zase chcela stretnúť Melody. Možno je tiež u skladateľa aj Rytmus. Tak poďme, pozrieme sa, či je Počkajte, doma. Počkajte, decka, toto sú moje kamarátky, Dáška a toto Laura. Ahojte. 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 Myslíte, že môžu ísť s nami? Áno. Jasné, poďme. Mne ste už všetci veľmi chýbali. Vítajte, deti, teší ma, že ste opäť prišli. Dobrý deň. Toto sú moje kamarátky, Dáška a toto zase Laurika. Dobrý deň. Vítajte, dievčatá, toto je moja hudobná škola. Teší ma, že vás spoznávam. Aj nás teší, Vivi nám o vás oboch veľa rozprávala. Hovorila, že to tu máte úžasné a vôbec neklamala. Koľko tu máte hudobných nástrojov? Vítajte vo svete hudby. Parádne, že? A na toto všetko budeme hrať. Tak nám to Miloš slúbil, že? Samozrejme. Ale nepôjde to tak jednoducho, ako si predstavuješ. Akože nepôjde? Aha. To stačilo. Toto nie je hudba, ale nezmyselné trápenie ušných bubienkov. Najprv musíte poznať noty a ich hodnotu. Čo si nepamätáte, že rytmus v hudbe nás spája? To znamená, že hráme všetci rovnako rýchlo a navzájom sa počúvame. Viete, že odkedy som tu bola, si rytmus viac všímam? Je všade, ale naozaj všade. A ja si ho uvedomujem a častejšie si aj spievam.
Len ako hrať, aby to bolo počúvateľné ako pesničky alebo skladby, napríklad v rádiu? Ako mám vedieť, ako dlho mám zahrať notu? Sadite si, deti, a dávajte pozor. Niečo vám ukážem. V hudbe poznáme základné rytmické hodnoty nôt, podľa ktorých vieme, ako dlho máme hrať. Napríklad celá nota sa hrá na 4 doby. Takto. Vy ste ich pokazili. Prepáč, prosím. Nie, nie, to nebude vami. Bubny sú v poriadku. Bubny nie sú pokazené, ale niečo iné. Vlastne niekto iný. Kamarát, čo sa deje? Vidíte, toto je problém, prečo sú rytmické nástroje ticho. Čo s tým urobíme? Zoberme ho k lekárovi. Dá mu lieky a hlas sa mu vráti. Nie, Vivi, tu žiadny lekár nepomôže. Však Melody, my by sme mu mali pomôcť. Máš nápad ako? A čo ty? Kika má pravdu. Deti mu pomôžu. Naučia sa rozpoznávať rytmus a zahrať noty. Ale veď rytmické nástroje sú bez zvuku. My predsa hlas máme. Správne. A aj najprirodzenejší a najhlavnejší hudobný nástroj. Naše telo. Rytmus vieme vytlieskať alebo zadupať. Poznám jednu rytmickú riekanku. Vďaka nej sa naučíte počítať a rozoznávať základné dĺžky nôt. A úplne bude stačiť naše telo. Ale najskôr sa musíte naučiť počítať. Počítať? Ja som si myslel, že sa naučím hrať. Chcem hrať hudbu, matiky mám dosť v škole, rozumieš? Nič sa ty neboj, to nebude počítanie ako na matematike v škole. Aby sme sa v hudbe dokázali zjednotiť, počítame doby. Doba je základná jednotka rytmu a metra. Je to úder či puls, ktorý cítiš a vnímaš, keď počúvaš pieseň. Ako sme si minule povedali, v hudbe sa striedajú silné a slabé doby. Alebo prízvučné a neprízvučné doby. Správne. A toto striedanie dáva hudbe tanečný charakter. Teraz vám ukážem, ako počítame. Poznáme viacero spôsobov. Ja vám ukážem 3 z nich. Budem počítať do 4. To je totiž základ. Melody, pomôžeš mi? Jasné. Raz a dva a tri a štyri. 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 Takto sa počíta v školách. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Alebo prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Výborné. A teraz riekanka. Chceš nám niečo povedať? Sebe skrýva, celou notou sa nazýva. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, v hlave nám to stále vrta. Polova je o pol kratšia, na dve štvrtky vystačia. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, v hlave nám to stále vrta. Dve osvinky v sebe skrýva a štvrťovou sa nazýva. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, v hlave nám to stále vrta. Na slabíky si tlieskame, osminovú notu máme. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, v hlave nám to už nevrtá. Štyri štvrtky v sebe skrýva, celou notou sa nazýva. Prvá, druhá,
tretia, štvrtá, v hlave vám to už nevrta. Polová je o pol kratšia, nám je štvrtý, prvá, druhá, tretia, štvrtá, v hlave vám to už nevrta. Dve osmienky v sebe spíva, až prdobou sa nazýva. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, v hlave vám to už nevrta. Tretia, štvrtá, v hlave vám to už nevrta. Wow, to bola super a išli sme pekne spolu. Ste šikovní, počítanie ste zvládli na jednotku. Fajn, ale ako rozoznáme dĺžku noty v skladbe? Jednoducho, máme z Melody pre vás pesničku, vďaka ktorej si ľahko zapamätáte dĺžku not. Nožičky a vlajočky. A hlavičku označujeme aj ako brúško. Celá nota má prázdnu hlavičku. A polová má prázdnu hlavičku a má nožičku. Štvrťová má vyfarbenú hlavičku a má aj nožičku. Osminová má vyfarbenú hlavičku, nožičku a vlajočku. Výborne, deti. A viete, ako sa delia? No mali sme to v pesničke, pamätáte? Štyri štvrťky v sebe skrýva. Jasné. Celá nota v sebe ukrýva štyri štvrťové noty. Dve pólové a osem osminových not. No výborne. Osem osminových? Áno, veď počúvaj. Dve osminky v sebe skrýva a štvrťovou sa nazýva. A teraz počítaj. To znamená, že štvrťová má v sebe dve osminové noty. Aha, a celá štyri štvrťové. Jasnačka. Tak, a keďže ste toto pekne zvládli, môžeme sa zahrať hru. Hru? Áno, hru. A aby sa nám hrala ľahšie, zavoláme si kamarátov. Raz, dva, tri, štyri. Takto doby počítajte. Raz a dva a tri a štyri, raz a dva a tri a štyri. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, prvá, druhá, tretia, štvrtá. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba, prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Č, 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 č.
stratil hlas. Vďaka vám všetkým. Bez vás by som sa ešte stále trápil. To my ďakujeme. Dnes sme sa naučili dôležité veci, aby sme si mohli zahrať na hudobných nástrojoch. A ja som znovu o krôčik bližšie k mojej kapele. O krôčik? Pre vás všetkých. Je na čase, aby ste ukázali, čo všetko ste sa naučili a čo už viete. Ďakujeme, Melody! Veľmi pekne ďakujeme! Tak a teraz sa rozlúčte so skladateľom Milošom a šup do záhrady. Dovidenia, deti! A nezabudnite, moje dvere sú pre vás vždy otvorené. Čo poviete? Je to bomba! Len či budeme vedieť na tom hrať. Neboj sa mi, rytmus vás povedie. Veľmi sa teším, že sme sa tu dnes stretli. Bol to naozaj zaujímavý deň. Tak majte sa dobre a keby niečo, viete, čo máte robiť. Ďakujeme za všetko, Melody. Do skorého videnia! Čaute, decka. Nechcel som vyrušovať, ale zaujalo ma, ako hráte. Môžem sa k vám pridať? Jasné, pridaj sa. A na aký nástroj ty vlastne hráš? Vtáčia búdka, nepoznáte? Dobre. Dobre. Čaute, ja som Melody, spájam zvuky prírody. Možno bez pochyby. O 3, štart. Ustancujem celý zem. Rytmickú riekanku. Poznáme tri spôsoby. Nie, ukážem. Ja to ukážem tri. Nezmyselné trápenie už tých bubienkov. Najprv musíte vedieť také veci. Dobre, ideme von. Ďakujeme za všetko, Melody. Do skorého videnia. Mám hlasnejšie? Ďakujeme za...
za všetko, Melody. Do skorého videnia.